Je tu ďalší diel série Hlavolami s Yetim. Čo tu bude v strede? Keď si pozrieme tie čísla dookola, 9 a 7 je 16, priemer je 8. 9 a 3 je 12, priemer je 6. Číslo v strede. Ščítam spodné, odčítam vrchné. 16 minus 4 je 12. Takže 11 minus 2 je 9. 5, 7, 11, 13, 17. Prvo čísla, takže 19. Jedna, 4, 9. Sú to druhé mocniny, 16. 4 na druhú je 16. 3, 5. 8. 3 krát 2 je 6, minus 1. 5 krát 2 je 10, minus 2. 8 krát 2 je 16, minus 3. 13 krát 2 je 26, minus 4. 22 krát 2 je 44. A už tuším, minus 6 malo byť. A to je 38. 39. Takže minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5. Tak. Čo bude tu? 9, 10, 14, 11, 12, 14, 4, 8, 10, chýba 4 do 14. Trinásť, pätnásť, osem, pätnásť, deväť a šesť je pätnásť. 26, 28, o 2, o 3, o 4, o 5, takže 40. 9, 13, 22, 14, 16, 22, 9, 13 plus 9 je 22. 2 rady, 2, 4, o 2, o 3, o 4 a o 5. Takže 16. Dobre. 9 minus 2 je 7, 4 minus 2 je 2, takže 9 minus 2 je 7, to je 7. Vy odčítame to stredné číslo. Tu. Tu sú o 2 väčšie, o 3, tu sú väčšie, o 5, tu sú väčšie, o 4. 9 a 4 je 13. 7 a 3 je 10, polovička je 5, 4 a 2 je 6, polovička je 3. 11 a 4 je 10, je 3. Keď to bereme nie ako jednotlivé čísla, ale číslo 289 to je mocnina, to je druhá mocnina, 17, druhá mocnina 18 a 19 bude 361, takže jednotka. Tu nebudeme tu opäť brať ako jednotlivé čísla, teraz dáme dvojice, 11, 7, priemer je 9, takže máme tu 15. 48, čo bude tu, aby to bol priemer 48, 15 plus niečo, takže dvojnásobok 48, to bude 96, a 96 minus 15 je 81, takže osmička jednotka. Dobre, končím túto lekciu, budem to robiť po piatich.